Poď sa tak filmovo prelnúť do tohto obdobia zázrakov a fantázie. Paľo Bielik, Tibor Bijat, dvojica Uher Somoláni, Eduard Grečner, Filmári aj nefilmári, v maskách či bez masiek, sliali sa vo veľkej sále Reduty v jednu veľkú masu tančiacu po parkete. Čistý zisk z tohoto plesu venovali poriadatelia na výstavbu slovenských filmových ateliérov. Zvukové štúdia slovenského filmu sú moderne vybavené. Po těchto chodbách kdysi kmitaly stovky zaměstnanců, kteří vyráběli i takové filmy, jako například Slnko v sieti, Slávnost v botanické zahradě, Já milujem, ty miluješ, Tisícročná včela, Perin baba, Južná pošta alebo Růžové sny. Ale nakonec dopadla slovenská filmová tvorba jako jeden z titulů filmu Juraje Jakubiska Dovidenia v pekle, priatelia. Poézia pionierského obdobia slovenského filmu patrí už nenávratne do minulosti. Zostali spomienky, milé a zaujímavé príbehy, zostali dátumy, ktoré ohraničujú dnes už historické kapitoly. A zostalo to hlavné, nadšenie a láska k tvorbe, bez ktorých sa dobrý film nedá urobiť. Ani vtedy, ani dnes.